Ahojte, vítam vás na dnešnom liveku. Dnes také surové video, alebo raw video, pretože som v strede už pomaličky na konci môjho balenia. Ja vám ukážem, ako toto vyzerá na konci balenia. Nevyzerá to ako koniec. Normálne, pre tých, ktorí neviete, ja sa idem sťahovať. Ale nejdem na Slovensko, idem na Slovensko, ale nesťahovať sa na Slovensko. Lebo niektoré z vás ste sa ma pýtali, sťahuješ sa na Slovensko? Nie, nesťahujem sa na Slovensko, ale idem domov na návštevu. Takže sa veľmi teším, na budúci týždeň odchádzam, čiže mám ešte týždeň. No ale čo som urobila dnes? Si diffuzujem oleje bergamot. Aj v takomto bordeli sa dá diffuzovať. Takže bergamot na také ťažké srdce. Chce sa mi z tohto priestoru odchádzať. Tu som bola 6 rokov. Nie, nechce sa mi odchádzať. Ale niekedy situácie v živote sa menia. A takisto moje aspoň, možno niektorí ľudia ste v jednom byte alebo dome celý život. Keďže ja som odišla už dávno zo Slovenska. Ja som sa už sťahovala toľkokrát. Najprv chcem povedať. 4 kvapky bergamot na také odľahčené srdce. Preto som chcela povedať, keď bergamot je fantastický, ktorý nám pomôže odľahčiť srdce tiež. Celý ten priebeh toho, čím človek prechádza, je taký, nechcem povedať jednoduchší. Nikdy to nie je jednoduché, ale taký jasnejší. Nasmeruje ma to, dá mi to lepší smer. A peppermint, ja som myslela, že mám peppermint, to je Japanese mint, ale nevadí. Peppermint je olej, ktorý nám pomôže so všetkým klzať sa lepšie. Čiže si ho budem aj aplikovať a idem diffuzovať. Takže je to taká zmeska na odľahčenie srdca. Nie? A teraz mi ešte nepôjde diffuzer. OK, asi nie je dobre. Nebol asi dobre zapojený. Teraz ide. Tak na také odľahčenie srdca, aby sa všetko klzalo lepšie. Mám ešte týždeň na balenie, ale chcem ukončiť moje balenie v priebehu 2 dní. Dnes a zajtra. Potom upratať celý byt. No ale budem rozprávať trošičku na túto tému, pretože ja som zvyknutá mať všetko také nezorganizované. Tak to tu som spala na zemi. Kamoš sa smial, hovorí, že ty si ako cigánka teraz. Spíš na zemi. Kočuješ z miesta na miesto, ale áno, rozlúčime sa s mojím bytom, s mojou kanceláriou, kde som pracovala. Kamoška si zobrala moje niektoré kvety a niektoré povedala, že sa postará, až kým sa vrátim. Takže takto to bude vyzerať. Do spálne ani nejdem. Tam mám už iba kufre nachystané, ktoré na odlet na budúci týždeň. A nebudem ani ukazovať celú kanceláriu, ale mám tu ešte veľký neporiadok. Ale idem vám ukázať. Z mojej kancelárie sa lúčime a budem odchádzať. Teraz, čo som chcela povedať? Tuto som sedela stále. Takže, aby ste vedeli, budem sa s vami lúčiť. A priestor, kde budem v budúcnosti, bude vyzerať podobne, to pozadie, pretože mám ten istý nábytok, mám tú istú stoličku, mám ten istý obraz. A niekedy si povieme, nevidno, že by ani odišla z toho miesta. Idem sa tu postaviť. O čom chcem rozprávať je, že ja stále rozprávam o tom, ako byť fit a žiarivá. A dnes som bola ešte vo fitku ráno a som si povedala fit a žiarivá. Teraz prepoj to fit a žiarivá. Áno, ženy. Kedy sa staneme fit a žiarivé? To nie je o tom žiariť dokonalosťou každý jeden deň. Pretože keď prechádzame náročnými situáciami alebo obrovskými zmenami v živote, fit a žiariva je to, keď prežijeme náročnú situáciu a vieme sa späť postaviť, ešte raz, nie do dokonalosti, ale vieme sa postaviť sami za seba a kráčať ďalej. Ženy, ktoré sú fit a žiarivé, ktoré vidíš, že sú v kuse fit, alebo že vyzerajú výborne, ja sa stavím. Ani jedna tá žena to nemá ustlané na, ako sa to povie po slovensky?
na, no mne to vypadlo to slovo, nemá ustlané na paperi alebo na bavlnke. Verím, že si prešla náročnými situáciami v živote, pretože keď prechádzame náročnou situáciou, jedine vtedy vieme ohodnotiť, či dokážeme žiariť, a teraz nehovorím iba zvonku, ale tá energia zvnútra von. Momentálne sa cítim úplne vyšťavená, pretože už prakticky mesiac všetko balím postupne a posledný týždeň a pol teraz prechádzam šprintom. Chcem to všetko dokončiť. Vládzem, niektoré dni mám také, že sa mi nechce a ležím na zemi a iba oddychujem. Je to normálne. Som upravená tak ako vždy? Určite nie som. Stále som v športovom, špinavá, lietam hore-dole, do auta, odvážam veci do skladu. Nie, necítim sa na to, že by som bola fit a žiarivá. Ale, ešte raz, to nie je iba navonok, to je tiež vo vnútri. Keď všetkým týmto prejdem, všetko sa potom ustáli, si uvedomíme, aké sme silné. Fyzicky, mentálne a emočné. A niektorí sa ma pýtajú, prečo chodíš ešte teraz do fitka? Ja chodím do fitka vypnúť hlavu. Ja keď sa trošku spotím, zacvičím si, cítim sa dobre, cítim sa pevne. Fitko je pre mňa, alebo cvičenie je pre mňa také zázemie, taký základ, pretože ja som cvičila od detstva. Každý nájdeme základ niekde inde. Niekto možno práve iba v prírode. Ja rada by som zašla aj do prírody, síce mám prírodu tu chodím so šakrou vonku, ale zašla by som si aj do hor, ale teraz v tomto momente sa nedá. Čiže ja som rada, že si trošku zacvičím a cítim sa pevne. Dnes ráno som si odcvičila, nebolo to nič náročné, bolo to jednoduché cvičenie. Trošičku iba som sa zapotila a idem späť, dala som si teraz nápoj, si dávam, idem späť a začínam baliť, pokračujem baliť ďalej. Takže ešte raz, to nie je o tom byť dokonalá a fit a žiarivá každý jeden deň. Je to o tom, že keď táto časť prejde, táto fáza, dostávame sa do novej kapitoly. Ja si uvedomujem, že tento rok som nazvala moje členstvo, môj program, moja nová kapitola. A s tým som ešte neočakala, čo všetko sa tento rok bude meniť. A naozaj prechádzam novou kapitolou. Takže niekedy nechceme pustiť tú starú kapitolu, priznávam sa. Nechcem pustiť túto kapitolu, týchto 6 posledných rokov, pretože bolo to, mám tu veľa spomienok a dobré skúsenosti. Aj plač, aj dobré skúsenosti, aj nové priateľstva. Ale na druhej strane je čas urobiť krok vonku z tohto komfortu, kde som bola 6 rokov, v tomto komforte, to bol komfort pre mňa, a ísť do nového, do novej challenge, do novej zmeny. A nehovorím, že to bude ľahká zmena, môže byť ešte náročnejšia, ale je čas vystúpiť z toho. A prakticky ja to stále učím ženy, vystúpiť zo svojho komfortu, nebyť stále v komforte, pretože Tony Robbins, ja som robila jeho kurz pred 10 rokmi, myslím 2 roky som robila jeho kurz, stále rozpráva. Keď sa trošičku nepotlačíš, keď nerastieš, keď sa nevzdelávaš, keď sa neposúvaš, umieraš. Pretože my nemôžeme rásť, keď sme v komforte. Keď máme každý deň to isté, sme v tej komfortnej zóne, nebudeme rásť. Nehovorím, že ísť do extrémov každý jeden deň, ale treba trošku sa nakopnúť a posunúť. Keď sa nám nepáči, kde sa nachádzame v určitej situácii, treba urobiť zmenu. Nikto tú zmenu za nás neurobí. A druhá vec, ja to porovnávam stále k fitku. Keď ja nenapínam svoje svalstvo každý deň trošku, aspoň nejako, tak mi začne ochabovať svalstvo. Preto je dôležité napnúť to svalstvo. To je tá zmena každý jeden deň. A potom po niekoľkých týždňoch, mesiacoch, rokoch zistím, wow, ja som nebola v takej kondičke, keď som mala 20 alebo 30, cítim sa dobre, silnejšia, pevnejšia. A opäť to nie je o dokonalosti, ale
o tom výkone, ktorý dokážem dať sama pre seba. Takže to nie je pre nikoho iného, to je pre seba, cítiť sa pevne na svojich nohách. Takže ak sa nachádzaš v takej istej situácii ako ja, nehovorím pri sťahovaní, ale v niečom inom, životnej zmene, veľkej životnej zmene, ľudia sa podiel s nami do komentu, ja budem rada. A tiež nám napíš, aké esenciálne oleje používaš ty, keď prechádzaš takouto situáciou. Takže ja dnes ešte raz bergamot 4 kvapky a 2 kvapky, myslím, že som dala 2 peppermint pre jasnosť, aby sa všetko klzalo, aby to išlo lepšie a tiež pre bolavé srdce, aby som sa mohla posunúť vpred a vidieť tú jasnosť. Takže, ešte teraz ma napadlo, na začiatku tohto roka som si dala slovo jasnosť. Super, pozrite sa, ako sa to krásne kryštalizuje. Jasnosť, nová kapitola, všetko, čo som si naordinovala na začiatku roka, teraz prechádzam. Takže možno sa zamyslí nad svojimi situáciami v živote, čím prechádzaš, či si tiež tak naordinovala ako ja. Takže, dievčatá, ja sa tento týždeň s vami lúčim, na budúci týždeň už budem na letisku. Ja budem robiť asi liveko až o polnoci vášho času, už keď pôjdem v útorok, budem letieť do Európy. Takže ja sa na vás teším, budeme sa počuť buď z letiska, alebo až potom zo Slovenska. Majte sa, ahojte.